Pozdravujem vás, moje meno je Nina a chcem vám dneska ukázať najnovšiu smart technológiu Lumispu IO, ako funguje, takže poďme rýchlo na to, lebo si ukážeme aj ako funguje aplikácia, ako funguje ošetrenie. Takže príde vám takýto prístroj, ktorý si jedným stisknutím vlastne môžete aj takto zapnúť. Lumispa má rotujúcu silikónovú hlavicu a tuto vidíte, ja si vypnem toto svetlo, tuto vidíte vlastne, keď si ju zapnete, takéto nabíjanie, že nakoľko je nabitá a z tejto strany vlastne vám bliká 30-sekundový interval umývania tváre, ale to si hneď povieme. Takže silikónová hlavica je antibakteriálna, odnímateľná, ukážeme si, ako to funguje, ale teda hlavne, čo je na tom super, že okrem samotného prístroja dostávate aj magnetickú nabíjačku, ktorá vlastne vyzerá takto. Takto vlastne nabíjate Lumispu a takisto dostávate aktivačný gel podľa vášho typu pleti, to je základný balíček. Aktivačné gely máme na citlivú pleť, normálnu, zmiešanú, suchú, masnú a problematickú. Pokiaľ chcete väčší balíček, tak väčší balíček už má aj nástavec na očné okolie Akcent a k tomu vlastne je taký krémik, ktorý sa volá Ideal Eyes, ten vyzerá takto. Čo sa týka samotného stojanu, keďže už neslúži ako nabíjačka, tak stojan nedostanete v úplne tom základnom balíku, ale dá sa kedykoľvek dokúpiť, aby ste si mohli Lumispu postaviť. Ale keďže má trošku iný tvar ako tá pôvodná, tak pekne si ju môžete položiť normálne na poličke. Takže poďme na to, idem vám vlastne pošerovať teraz, ako si spárujete Lumispu normálne s aplikáciou Vera, ktorá spadá vlastne pod spoločnosť Nuskin. Takže ideme na to, ideme si spustiť šerovanie obrazovky. Čiže ja si zapnem všetky dáta. Je dôležité, aby ste mali Bluetooth na mobile, keď už máte stiahnutú vlastne aplikáciu. Ukážeme si aj tú aplikáciu a keď už to chcete používať spolu s novou Lumispou, tak si zapnite aj Bluetooth. Čiže teraz začíname vlastne s tou aplikáciou ako takou. Čiže idem vám šerovať, aby ste videli moju obrazovku. Máme to tu. Super. Čiže tu vidíte, že tu mám vlastne aplikáciu Vera. A čo sa týka aplikácie Vera, stiahnite si ju normálne cez Google Play alebo App Store. Takže zapneme si aplikáciu Vera. Na to, aby ste sa mohli spárovať si Lumispu, je dobre mať vytvorené konto. Pokiaľ konto nemáte, je veľmi jednoduché sa zaregistrovať zadarmo ako člen, takže kľudne ma ohľadom tohto kontaktujte. Počkáme, kým sa nám táto aplikácia zapne. No a kým sa nám zapína, tak ja som si tu pripravila aj to, že si urobíme to ošetrenie, aby ste videli, že ako to funguje. Pôjdeme hneď na tú Lumispu, pretože v tejto aplikácii vy máte možnosť viaceré veci riešiť. Máte možnosť, trošku to dlhšie trvať dneska, máte možnosť riešiť aj vlastne na časovej osi, že ako sa vám zlepšuje pleť. Takže sme v aplikácii, hej, ja už som tam nalogovaná. Mám tu normálne svoje konto, čiže vy si môžete kľudne zapnúť aj konzultácia v oblasti starostlivosti o pleť, tu vás to prevedie, kedy vám aplikácia odporúči rôzne produkty, časová os selfie, že si vlastne nejak datujete to, ako sa tá vaša pleť mení, ako sa zlepšuje. A ja idem do zariadení. Vy vlastne, ja už mám spárovanú Lumispu, ale budete tam mať, že spárovať nový prístroj, takže zapnite si toto spárovať nový prístroj a ono vás to navedie, že ako si spárujete Lumispa IO. Musela som ju mať na nabíjačke, zapnutú a vlastne ono vás to celé navedie. Nájde si to, musíte mať zapnutý Bluetooth, dobre? Takže, čo je teraz dôležité, ideme vlastne si robiť nejaké ošetrenie a ideme si to pozerať. Čiže ideme do časti... Zapnem si tú Lumispu a vidíte, že mi to ukazuje, že je pripojené a že má nasadenú hlavicu v poriadku. Čiže už v tomto je to smart zariadenie, že nerobíme si to ošetrenie vlastne so zle nasadenou hlavicou. A tu máme vlastne rutiny Lumispa. Rutiny Lumispa znamená, že tu už máte predvolené, tu už sa mi to synchronizuje, že buď si môžete čistiť to horné, to už bolo predvolené, že 4 minúty, to je 4 oblasti po dokopy 2 minúty, čiže 4x30 sekúnd. To je taká klasika, potom pod tým je na Akcent, to je na očné okolie a ja som si vytvorila vlastnú rutinu, aby som vám to ukázala. Táto moja vlastná rutina pozostáva z toho, ja vám to ukážem, ja som si to označila aj červenou farbou.
že tam mám pevnú silikonovú hlavicu, čiže vy si to môžete sami proste vykreovať ako chcete. A dala som si, že čelo si chcem lumispovať 50 sekúnd a ostatné zbytky tváre teda po túto dobu. Tu si dáte vlastne začiatok procedúry, ale aby som vás nemotala, vy si vlastne môžete kľudne urobiť vytvorenie novej rutiny, takže si dáte, že Ninka, večer, rutina napríklad. Teraz vyberiem si silikónovú hlavicu, ktorú mám. Táto, čo dostávate v prístroji, je vlastne klasická, hej, čiže vy si môžete dať, že ktorákoľvek napríklad, hej, že je vám to jedno. A teraz dáte pridať novú oblasť. Vy tam máte na výber, že si dáte napríklad že celá tvár, lebo sa vám to nechce riešiť, že čelo, nos, brada. A dáte si tu trvanie, dáte si proste trvanie, ja si dám maximum, 120 sekúnd, hej, môžete si aj pridať nový názov na toto, nemusíte tam dať celá tvár, ale môžete tam napríklad napísať, že ksichtík a dáte si, že uložiť. A takýchto rutín môžete mať viacero, aby ste vedeli, že ktorú práve idete robiť. Keď vykonáte toto ošetrenie, tak idete do preskúmať a, pardon, idem sa tuto, musím sa tu spojiť s touto lumispou. Tak, pardon, idete do zobraziť dosiahnuté výsledky a tu vám to datuje normálne kalendár, že ako ste sa čistili, či ste to robili dobre, ďalej dostávate informácie, že kedy treba vymeniť hlavicu a podobne. Čiže zatiaľ ja som to len dneska sparovala, takže mám tam 0 a dostávate aj ocenenia za to, keď proste ste urobili niečo super. Ja som si to vlastne trénovala, takže už mám jednotku. Takže ideme si to hneď ukázať, aby ste pochopili. Dáme si úplne tú prvú rutinu a lumispu ja mám vlastne nabitú. Mne tu ukazuje, že je v pohode, funguje. Videli ste to predtým. Takže, čo je dôležité, navlhčite si pleť s vodou. Ja sedím jednoducho vlastne za počítačom a chcem vám ukázať, ako to funguje na tej aplikácii, takže preto som na takejto malej obrazovke, takže ja si navlhčím s našou nápkou. Aktivačný gel si nanesiete priamo na pleť, dobre? Čiže aktivačný gelík si nanesiem na všetky 4 oblasti, keďže si čistím celú pleť. Navlhčite si trošku aj hlavicu, aby sa vám vlastne nezadierala tá lumispa. No, a teraz ideme na to. Ja si stlačím tú prvú procedúru. A idem na to, že začiatok procedúry. Sledujte to. Čiže teraz ja si čistím čelo a odpočítava mi to, aby som nič nevynechala. Hej. Že 20 sekúnd. A pozrite sa, že keď vlastne ja takto budem to používať, tak úplná pecka, ja vám to ukážem, jak svieti tá lumispa zatiaľ, aj tu nám to svieti. Takže teraz mi to odpočítava, aby som proste nevynechala žiadnu pasáž mojej tváre. Aha, teraz mi to zavzdučalo, čiže ideme pravé líce a nos. To je super, úplne mne sa to tak neskutočne ľúbi, že toto robí. Takže takto si spolu užijeme 2 minútky. A fakt je to úplne jednoduché. Čiže lumispa má vlastne benefit ten, že jednak vám otvorí pory, vyťahne z nich nečistoty, zavrie ich. Hop, sa mi zablokoval telefón, musím to odblokovať, aby ste to videli. Teraz ideme brada. Ďalej, podporuje vlastne tvorbu kolagénu v pleti prirodzenú, supluje nám tvárovú gymnastiku, masíruje pleť, je anti-agingová, dokonca aktivačný gel obsahuje anti-agingovú zložku AgeLock, podporuje hlboké čistenie pleti, odličuje, hej, nepoužíva sa na oči, ale odličuje krásne make-up, naozaj nepotrebujete nič použiť večer a je úžasná, pretože používa sa aj ráno, vidíte, idem na poslednú partiu. Ráno sa používa pretože nám sa v noci vyplavujú vlastne rôzne nečistoty, antioxidanty, máme nachytané počas celého dňa, celej noci, prach, rôzne nečistoty, aby ste sa čudovali, že aká špinavá môže byť tá hlavica po ukončení vlastne toho ošetrenia. Takže tu si urobíme normálne také jednoduché ošetrenie, takto presne, ak mi lumispa prišla, to je úplne že šupa. A teraz vlastne to dokončíme. Hurá! Lumispa sa vypla, máme tu procedúra dokončená, upozornenia na chyby a upozornenia na tlak 0, to znamená,
Chyba je napríklad, keď strašne moc tým baštrngujete a tlak, keď je príliš suchá pokožka, moc tlačíte, ono vás to upozorní, hej, ona zabzučí. Preto viete, ako ten prístroj proste správne používať. Takže dáme si, že hotovo. Perfektné. Takže máme to vybavené a pokračujeme ďalej. Ja som ináč nemala žiadny make-up, neviem, či to uvidíte, ale tá hlavica je akože dosť špinavá, takže hlavicu si odklipnete, oplachnete potečúcou vodou, necháte zaschnúť, lumisku utrete do sucha, položíte, necháte ju odpočívať. Teraz ten aktivačný gel vy si zmiete vodou. Ja použijem naše akvapopky, aby vlastne som to zmila. Takže to sú také obrúsky, ktoré nám takto nabopnajú. Oni ináč vyzerajú, kde ho mám. Hop, tu ho mám jeden, pardon. Tu mám akvapopku, takto to vyzerá a takto sa vám to vlastne nabopná. Čiže stiahnem si dole. Ja sa trošku osvetlím. Aktivačný gel. No. Ja použijem aj tak, aby ste videli reálne moju rutinu a dám si normálne tonizer. Takže idem si dať toner, ja mám exfoliant, takže ja si dám aj toto. Pretože ideme si ukázať akcent, ako funguje. A akcent funguje tak, samozrejme toner nám musí zaschnúť, akcent funguje tak, že si vlastne na ten istý prístroj dáte tento nástavec. Dobre? Takže ideme len toto, aby som mala v poriadku, takže dáme si pekne tento nástavec akcent, tiež má takýto silikonový hrot. A ideme na krémik, tu ho mám, aby teda to bolo všetko košer. A ideme na ďalšiu procedúru. A to bude každodenný postup starostlivosti o oči akcent. Dobre, čiže oblasť pravého oka 30 sekúnd a oblasť ľavého oka 30 sekúnd. Tento krémik si dáte naozaj len v minimálnej vrstve. Takéto bodečky si spravíte. Hej. A tá lumispava savana, alebo takéto čiaročku si môžete spraviť, nechám to na vás. Tá lumispava sama navedie, že ako sa to vlastne používa. Čiže ideme hneď na to. Zapínam, začiatok procedúry. Všimnite si, že mne sa tá lumispava sama zapína, hej, a ja nič nerobím. Ja to zapnem na tej aplikácii. Čiže oblasť pravého oka, ja si odpočítam, že dáme si 15 sekúnd dole. Ten krémik sa zapracováva, on sa vlastne nezníva. A ideme takto. Trošku kvaplo, takže ideme takto. Výborne. A už máme vlastne toto skoro hotové. Ideme na druhé. Tá lumispa vtedy aj tak počka trošku, hej, čiže takto si robíme. Takýmto hojdavým pohybom veľmi jemne, pretože oblasť očí máme citlivú. Určite toto ošetrenie nevykonávajte s klasickou hlavicou lumispy a určite nechoďte do očného okolia. Už teda prejdem na oblasť pod obočím, aby som to spevnila. A aby sme to stihli. Naozaj toto úplne bohate stačí, pretože tá oblasť očí je veľmi citlivá a toto je naozaj nastavené tak, aby to bolo akurát každého. Takže máme hotovo. Super. Dáme, že hotovo. Pozrieme sa, koľko chýb sme spravili a tlak či bol zlý, všetko v poriadku. Dáme hotovo. Takže teraz takisto tento silikonový hrot pod tečúcou vodou, to si takto odklepnete, vyčistíte. Dobre, nebudem to teraz robiť. A zbytok krémiku si zapracujete do očného okolia klepkaním. Hej, potom samozrejme nezabudnite na veľmi, veľmi základnú vec a to je každý, kto používa lumispu, keďže potom si ten aktivačný gel dávame dolu vodou, aby tá vaša pleť proste aj žila, fungovala, nezabudnite na hydratáciu, čiže nech si dáte čokoľvek, ja si ešte pôjdem dať sérum, pôjdem si dať ešte také kapsulky vypínajúce. A vždy alfa omega záver je hydratačný krém denný, alebo nočný, alebo dennonočný. Takže super, ideme na tieto zariadenia a ideme zobraziť dosiahnuté výsledky. Hop, už sa mi aj vybije telefón pre zmenu. Takže pozrite sa na to. Jedna procedúra celkovo,
jedna procedúra z Accent.io. Týždenná séria vyriešená, takže akože úplná pecka, mám to v tom kalendáriku, tu som si to vlastne pozrela, že aký mám denný pokrok, takže aj toto je aplikácia Vera, už stopnem šerovanie. Aj toto je aplikácia Vera a toto je vlastne naša najnovšia Lumista.io, takže určite si ju nenechajte ujsť. Ďakujem za pozornosť.